Pohádali ste sa so šéfom? Domov sa vraciate vyčerpaní a stále rozmýšľate nad tým, čo ste mohli povedať inak? Alebo sa na vašich poradách kričí, uráža, každý si ide svoje a nikto sa necíti vypočutý a pochopený? Ak poznáte tieto pocity, tak práve pre vás sme vytvorili Komunikačnú akadémiu, sériu celodenných workshopov od základky až po výšku. Ukážeme vám, ako komunikovať efektívne, byť počutý a zároveň zlepšovať vzťahy v tíme aj doma. Na základke objavíte, ako budovať dôveru a autenticitu, byť sám sebou. Naučíte sa základné coachingové techniky, ako počúvať bez prerušenia, dať nepríjemnú spätnú väzbu, či asertívne určiť hranicu šéfovi bez napätia. A na strednej sa zameriame na konflikty. Ako vyriešiť hádky cez spoluprácu a pochopenie vďaka empatii. Ako zvládať vlastné aj cudzie emócie, svoj hnev alebo agresívneho klienta. A na výške získate techniky pre najnáročnejšie situácie. Napríklad zvládanie manipulatívnych kolegov, vyjednávacie techniky z prostredia FBI, techniky neurolingvistického programovania či nenasilnú komunikáciu využiteľnú v práci aj doma. Každý workshop je interaktívny a zážitkový. Trénujete reálne situácie, reflektujete vlastné reakcie a získavate okamžitú spätnú väzbu. Predstavte si rolové hry, kde riešite konflikt s agresívnym klientom a určujete si hranicu. Modelové situácie, v ktorých dávate nepríjemnú spätnú väzbu a zároveň chcete zachovať dôveru a rešpekt. Cvičenia, ktoré vám pomôžu upokojiť vaše emócie a premeniť stres na energiu a motiváciu. Nie sú to teoretické poznatky. Je to tréning správania, ktorý mení spôsob, akým vás iní počujú a ako aj vy vnímate druhých ľudí. Odchádzate s konkrétnymi nástrojmi, ktoré viete použiť hneď zajtra, doma alebo v práci. Domov si odnesiete nielen kopec poznatkov a praktických skúseností, zážitkov, sebapoznávania, ale aj klientmi oceňované pracovné zošity a vreckové ťaháky, s ktorými viete pracovať aj doma a ďalej tak rozvíjať získané zručnosti. Účastníci najviac vyzdvihujú lektorku a jej osobný a zároveň odborný prístup a schopnosť udržať vašu plnú pozornosť 100% času. Ako hodnotia účastníci naše kurzy? V čom sme iní? Čo im priniesli a čo si uvedomili? Takže som veľmi rada, že sa nám podarilo zorganizovať toto školenie. Ja keď som prišla na oddelenie sociálnych vecí ako vedúca, zistila som, koľko náročných situácií moje kolegyne a kolegovia zažívajú, tak chcela som im dopriať takú jednak radosť z toho vzdelávania a radosť z toho, že sú niekde aj mimo úrad, čiže trošičku ten relax a samozrejme nabrať nejaké tie nové poznatky, nové zručnosti. A u nás teda v odbornej terminológii sa tomu hovorí aj reziliencia, že či odolnosť a vydržať, aby nám tí ľudia nevyhoreli a aby sme mohli byť naďalej dobrým kolektívom. Dnešné školenie, komunikácia v náročných situáciách bola pre nás veľmi prínosná, nakoľko ako zamestnanci miestneho úradu v Petržalke, a teda zamestnanci verejnej správy všeobecne, sa stretávajú s náročnými klientami denne a školenie nás vlastne pripravilo alebo znovu obnovilo určité techniky a metódy práce a komunikácie s klientami. Ak by som mohla tento kurz doporučiť iným samosprávam, určite áno, určite nech dbajú na tú zmenu prostredia, to sa nám všetkým naozaj páčilo. A ja si myslím, že každá samospráva by sa mala starať o svojich ľudí, lebo to nie je samozrejme a nie je jednoduché pracovať s klientmi, s občanmi. Nevieme, koho stretávame na tých našich chodbách, s akými osudmi k nám prichádzajú, takže je to naozaj v niektorých chvíľach ťažká práca, tak zasa je to jedna z takých tých malých odmien, že nám toto zamestnávateľ môže dopriať. Cvičenie bolo dobre v tom, že ako zamestnanci sme si mohli vyskúšať modelové situácie, ktoré niektorí z nás už zažili, ale pre mňa napríklad niektoré boli nové, tak sme si to vedeli navzájom nacvičiť a bolo to veľmi prínosné a myslíme si, že aj keď to bolo len na cvičisku, tak v boji to zvládneme. Ja si myslím, že okrem toho vzdelávania, tých aha momentov, štyroch uší alebo Johariho okna a podobne, je to aj spoznanie seba navzájom v iných situáciách. Niektoré naše kolegyne nás prekvapili svojimi schopnosťami, najmä v rolových situáciách, takže je to, pre mňa boli aha momenty to spoznávanie nás navzájom. Školenie by som opísal teda 3 slovami. Prvé slovo by bolo asi, že aktuálnosť.
téma je veľmi aktuálna nielen po sfére verejnej správy, ale aj v súkromných životoch a celkovo situácie sú náročné. Druhé slovo by bolo vlastne sebavedomosť, že vám kurz poskytne takéto sebavedomie, že sa v určitých situáciách už viete sami na seba spoľahnúť, aspoň tie teoretické vlastnosti človek ovláda. A tretie slovo by bolo interaktívnosť, že sme si mohli vyskúšať a celé to školenie bolo formou aj hry, aj spoznávania. Oceňujem pripravenosť lektorky, to, že sa snažila nám trafiť, jak sa hovorí, na tie naše najväčšie problémy, ktoré sa nám v práci opakujú a ako ich zvládať a aj tie možnosti si vyskúšať byť nielen v roli sociálneho poradcu, ale aj byť v roli klienta. To si niektorí z nás veľmi užili. A potom ten materiál, úvodzovka, jak sa hovorí, na domov, že si to môžeme potom ešte v kľude prejsť a že sa nám to môže v tej hlave ešte viac uložiť. Chcete aj vy zlepšiť svoje komunikačné zručnosti? Byť počutý a pochopený? Chcete viac sebavedomia, lepšie vzťahy a úspech postavený na efektívnej komunikácii? Pridajte sa do Komunikačnej akadémie. Začnite na ktorejkoľvek úrovni alebo absolvujte celú sériu so zľavou. Tešíme sa na vás.